Zdravím pri ďalšom videu. A v dnešnom videu budem kosiť tú lúku, ktorú som predtým šmikoval. Kosím to touto lištovou kosačkou Hecht. Kosačka má maximálny výkon, alebo maximálnu plochu kosenia má uvádzanú 20 árov, čo je v podstate limit toho remeňa. Hoci kedy podarí aj pri 18 ároch ten remeň už vyťahať a tým pádom mi to vlastne nekosí. A používam teda lištovú kosačku, nepoužívam bubnovú kosačku, pretože lištová kosačka má podľa mňa viacej výhod, keďže to robím na seno. A vlastne celá tá plocha tých 20 árov mi trvala cca nejaké 2,5 hodinku. Keďže mi zmoklo seno, lebo hneď druhý deň po kosení pršalo, aj keď v predpovedi to teda vyzeralo inak, tak už ďalej natáčať teraz nebudem videa a uvidím koncom septembra. By som chcel kosiť druhú časť lúky, ďalších 20 árov, a tam by som prípadne natočil ďalšie videá, aby bolo jasné, ako sa vyrába seno. To je pre toto dnešné krátke video všetko a uvidíme sa pri nejakom ďalšom videu.